je dobojované. Martinskí hokejisti v piatok na ľade Michaloviec v rozhodujúcom 7. finálovom zápase nestačili na súpera a Dukle podľahli 2-6. Napriek tomu Martinčania nielen splnili, ale predčili predsezónne očakávania. Skončili so striebornými medailami a skalní fanúšikovia im aj prostredníctvom sociálnych sietí odovzdávali odkazy, že to bola spanilá jazda. A to nielen počas finále či play-off, ale počas celej sezóny. A už teraz sa všetci tešia na to, čo bude. Kým Martinčania vo finále papierových favoritov poriadne trápili a sériu bravúrnymi výkonmi naťahovali, sedmička sa stala napokon šťastnou práve pre hráčov Michaloviec. Títo si vysokým víťazstvom 6-2 zabezpečili nielen titul majstra prvej ligy, ale aj miestenku do baráže o postup do extraligy, kde si zmerajú sily so žilinskými vlkmi. Svoju cestu za majstrovským titulom odštartovali domáci hráči už vo 8. minúte, keď sa presadil Bánovský, na ktorého v 17. minúte nadviazal Mašlonka. Pohroma pre hostí z Martina prišla v druhej časti, keď v priebehu 8 minút inkasovali až 4 krát a v 31. minúte prehrávali priepasným rozdielom 0-6. Ich prvá gólová odpoveď prišla až 3 minúty pred koncom druhej časti, keď na 5-gólový rozdiel znížil Brezniak. V záverečnej časti už domáci hráči, viac menej istí si postupu, hru Martinčanov len kontrolovali a ich strelecký účet sa už zápisu nedočkal. Kozmeticky upraviť nepríjemný výsledok sa ešte podarilo v 57. minúte Martinčanom a bol to opäť Brezniak, ktorý upravil na 2-6 a uzavrel tak striebor sezónu modrobielých. Veľké emócie, je to nádhera, druhýkrát, obhajiť titul je ťažké, aj keď je to len v druhej lige, ale nádherný pocit, keď môžem povedať, tak ja si tento titul, aj keď minulý rok bol titul po tých 32 rokov, užívam možno od niečo viacej, pretože bolo to od nás 7 zápasov, viacej emócií, vyrovnanejšie ako minulý rok. Tak to býva taká lotéria, no, že buď ten domáci tým pod tlakom to nezvládne, alebo to zvládne a vyzerá to potom tak, ako to vyzeralo dneska. No. Padlo im to tam a my sme sa potom možno aj tou neskúsenosťou trošku rozklepali a išli sme do druhej tretiny s tým, že skúsime s tým niečo urobiť a hneď na začiatku sa tam stala nejaká taká chyba individuálna. Potom to už išlo a to možno aj neskúsenosťou väčšiny tých chalanov. Neboli tam možno nejaké psychické sily na to zvrátiť. Dneska je to určite sklamanie, ale keď sa z toho vyspíme a vrátili by sme sa na začiatok sezóny alebo na leto, keď sa to nejak skladalo, tak myslím si, že to je veľký výsledok a úspech či už na nováčika alebo na to, že sme začínali od nuly. Keď sa obzrieme spätne na leto, keby nám niekto povedal, že to dopadne takto, tak asi by málo kto by veril, takže veľká vďaka patrí všetkým chlapcom a aj ľuďom, fanúšikom, všetkým okolo, ktorí sa zaslúžili vedeniu a tak ďalej.